Tesla štvornásobne zvýšila nízkonapäťovú stranu tohto auta, čo znamená, že všetko, čo by inak bežalo na 12 V, teraz beží na 48 V. To znižuje potrebný prúd na štvrtinu, čo znamená, že toto auto potrebuje len štvrtinové množstvo mädi, čím Tesla šetrí peniaze, ktoré potom môže preniesť na vás. Naposledy priemysel zvýšil napätie automobilov zo 6 na 12 V, a to tiež kvôli rastúcim požiadavkám na prúd. Stalo sa to pred 70 rokmi a odvtedy priemysel uviazol na tejto úrovni, ale zamyslite sa nad tým, aké malé boli elektrické nároky na auto z 50 rokov v porovnaní s dnešným autom. Priemysel sa snaží prejsť na 48-voltovú architektúru už doslova 10 ročia a tu a tam sme videli nejaký 48-voltový komponent. Ale vďaka neuveriteľnej dysfunkcii nedokázali urobiť prechod ani dodávateľia, ani automobilky. Tesla toho mala konečne dosť a tak poslala brožúru generálnemu riaditeľovi každej inej automobilovej spoločnosti s názvom Ako navrhnúť 48-voltové vozidlo.